Ahojte všetci a vítajte na kanáli Karolín Medzera 18. OK, takže ja som Karolín, toto je moje vlastne prvé video, normálne a není to short. A dneska budeme ochutnávať bombu. Akože, toto je to neviem, je to jahoda, potom ešte limonové. Bola posledná, takže na mňa čakala. Teraz si to poďme otvoriť. Pane Bože. Jak? Hlavne, že na toto tu je. Hlavne, že na toto tu je, ale na tento plast hlavný to tu proste nie je. Nevička. Jo, sme na dovolenke a ja si to ochutnávam niečo. To je luxusný sprekač. To není taký blbý sprekač. Taký, že no je to sprekač pre deti, ale to je normálne dobrý sprekač. Dobre. Máme to. Manager. OK, máme toto remove. Nie. OK, toto je dobré, toto vlastne. Toto si môžeme tam vrátiť a nepôjdem. OK. Ja sa bojím. Keby som nemala toto nakreslené, že je to jahoda a nebolo to rúžové, tak by som toto nepoznala. To chutí ako citrón s barvivom a cukor. Keď ste niekde a je toto, tak nekupujte. Som na kyselé. Ale nie takéto. Ty brďo. Takže potom je to už v pohode, potom to už proste ja to nechápem. Ale bolo to učinené tak, akože čo som si mala myslieť, ale proste takáto doba. To ne. Toto nie. Nie. OK, posledný. Dám tam radšej tú poistku. Lebo ja za chvíľku zabudnem tú chuť. A čo to ležím? A potom to chcem zase. Jak toto môže niekto jesť? No piť, alebo neviem čo. Bol tam jednorožec. Tam lízatko, ktoré sa krútilo. To mi jednorožce, ale nie, ja si vyberiem tú najväčšiu
aj keď to není také zlé. Ale ako tak, na také osvieženie to je ako celkom dobré, keď máte také, že moc sladké a teraz ste moc slaní. Alebo čo? Nie, keď ste moc presladení a potrebujete niečo akože sour, tak je to dobré, ale ja viem, či by ste si toto akože mali kúpiť, alebo nie, lebo teraz som dole tú poistku a majú takú chuti ako také pero, čo som skúšala, ale nie s vami, to bolo na iný kanál. To je akože WhatsApp, to ne. Ale proste akože ja som to skúšala a to bolo také príjemné, takúto istú chuť to malo. Takúto istú. To bolo príjemné sour, alebo také pre mňa, ale toto je, jak by som si dala do pusy melón. Čiže citrón. Máš obrovský citrón, si to namačkam do pusy. To je strašné. Toto ma dosť sklamalo. Asi si to nekúpite. Ale ahoj.